organizácia našla v pivnici, ste spomínali tieto materiály, zakoľujete, že hodnovernosti to máme, že ide od stanej služby do toho cesty, alebo... Ja nebudem hodnovernosť týchto informácií vôbec komentovať, na to sú organizačné trestné podanie, aby to urobili. Myslím si, že sú to dosť zaujímavé veci, či už to je informácia z monitorovania zaujímavého prostredia okresu a kraja Trenčín na strany Smer a SDPAU. Takisto neviem, čo u neho doma robili operatívne poznatky z rozpracovania policajného zboru, kde sa píše, ako sa vyhrážali súdkyni v Trenčíne, ako sa zametali rôzne trestné veci pod koberec. Potom z tohoto dôkazu nasvedčuje aj tomu, že tu je podpísaný riaditeľ alebo vedúci major inžinier Vladimír Šnírc pod vecou, ktorú dával tam pán Jánoš na istého pána Jána K. Takú správu môžem tam ukázať na kameru. Takisto veľmi závažný dokument pre mňa je a dôveryhodnosť by si mali povedať aj médiá, či už podľa bezpečnostných tajných služb alebo vojenských vojakov alebo na polícii. To už nie je predmetom mojho skúmania. V tomto materiále, čo sa deje okolo premiéra, kde sa píše o tom, aké aktivity mal istý pán Miroslav V. pri predseda dozornej rady akciovej spoločnosti Giling zvolen. Píše sa tu o tom, ako padlo lietadlo v Hejciach, ktoré podľa tejto správy, ktorého modernizácia nebol nikdy homologované výrobcom z Kieva, čiže uskutočnili to niekde inde prostredníctvom nejakej bieloruských spoločností. Píše sa tu, že 19 dní pred jeho katastrofou mu skončila prevádzková činnosť, čo povedali aj českí leteckí experti. Ale toto bude, táto téma bude samostatnou témou na tlačovej besede, tak nerad by som teraz... Čiže tam sú viaceré písané za dokumentárne vlastne, ktoré...